Dobrý deň prajem, vážené kolegyne, kolegovia, dámy a páni. Ja v nadväznosti na tému dnešného významného stretnutia odborného by som sa pokúsil vám sprostredkovať trošku iný pohľad na problematiku zákonnosti postupu vôbec subjektov trestného konania. A to jednak z pohľadu často opomínaného pojmu ústavnosť, ktorá sa nevyskytuje v procesnom predpise v trestnom poriadku, pretože kompetencia prokurátora sa vyčerpáva expressis verbis len dozorom nad dodržiavaním zákonnosti v prípravnom konaní. Avšak judikatúra Ústavného súdu nám už dlhé roky ukazuje, že práve ochrana ústavnosti, teda dodržiavania ústavy a ústavných zákonov, nie je a podľa povahy veci ani nemôže byť výlučne úlohou všeobecných súdov alebo ústavného súdu, ale aj orgánov verejnej moci. Konkrétne môžete vidieť uznesenie Ústavného súdu ešte v roku 2015, ktoré vlastne túto kompetenciu zveruje aj orgánom verejnej moci, teda aj polície a prokuratúry. Východiskovým je článok 154c Ústavy Slovenskej republiky, ktorý v podstate svoju jurisdikciu prenáša na orgány mimo pôsobnosti Slovenskej republiky, a to vzhľadom na rozsah medzinárodných zmluv, ktoré upravujú širší rozsah základných práv a slobod. A konštantná judikatúra dokonca Ústavného súdu ide až tak ďaleko, že Európsky dohovor o ľudských právach a základných slobodách a súvisiaca judikatúra dokonca predstavuje vo vzťahu k vnútroštátnym orgánom záväzné výkladové pravidlá uplatňovania našej zákonnej úpravy. Takže z toho vyplýva, že aj policajt, aj prokurátor v tom prípravnom konaní si nevystačí iba s procesnými predpismi, ktoré platia na území Slovenskej republiky, ale musí skúmať aj súvisiacu judikatúru a dokonca aj judikatúru Európskeho súdu. Potvrdzuje to aj nález Ústavného súdu, ktorý môžete vidieť na slajde, kde opätovne Ústavný súd zdôraznil, že judikatúra a samotný Európsky dohovor predstavuje vlastne pre vnútroštátne orgány aplikácie práva záväzné výkladové smernice. Tu sa dokonca používa pojem smernica, tu sa nepoužíva pojem nejakého obyčajného výkladu pri uplatňovaní našich zákonov.